Nech sa páči. Toto je odteraz tvoje. Sem si môžeš dať svoje veci a toto pozor. Toto sú nájdené knihy. Odporúčam sa toho nechytať. Je na to veľmi háklivá. Čo sú tam nejaké strašné tajomstvá? No to si píš. Raz som sa do jednej knihy začítal a to bol nejaký ženský román. Fú, no. Nechápem, prečo také knihy nepíšu aj pre mužov. Tak čítaj ženské romány. Ale Nadia mi nedovolí. Ja, keby si tu potreboval viac miesta, tak si to tu prispôsob. Juro, ďakujem. Nemáš za čo. Je to obojstranný biznis. My prenajímame tebe a ty platíš nám. Mám za čo? Za to, že ste ma tu prichýlili. A to nestojí za reč. Hovoril som ti, že izba po Nadii je dlhodobo prázdna, takže je to v pohode. Veľmi ste mi tým pomohli. Vážim si to. My sme radi, že sa to tu používa. No nič, nechám ťa sa v kúde vybaliť. Keby si hocikedy, hocičo potreboval, vieš, kde ma nájdeš. Čo nezáleží jedine na nás.